Čaute motoráďaci, vítajte pri tomto videjku, ktoré bude trochu iné, pretože bude pomerne krátke a budeme sa v ňom rozprávať o všetkých motorkách, ktoré sa predali na Slovensku v uplynulom roku. Pozrieme sa na to, ako sa darilo jednotlivým značkám, aké modely sa predávali, kedy v roku sa predávali a rozbieme si to aj do nejakých ďalších detailíkov. Všetky údaje, ktoré uvidíš na nasledujúcich slajdoch, máme zo Združenia automobilového priemyslu Slovenskej republiky, čo znamená, že sú to oficiálne dáta policajných registrácií nových motoriek, ktoré sa predali na Slovensku. Tuto sme zahrnuli iba motorky, ktoré sú nad 50 kubikov. Vyňali sme odtiaľ ATVčka, vyňali sme odtiaľ elektriky, aj motokrosové motorky, aby sme sa reálne bavili o motorkách, ktoré vydávame na cestách a ktoré nás zaujímajú. Tuto za mnou už vidíš pomerne dosť vysoké číslo, 7472 motoriek, toľko sa predalo na Slovensku v minulom roku, je to o takmer 500 viac ako bolo v roku 2022 a rovno poviem, že toto sú rekordné čísla, nikdy Slovensko nemalo vyššie predajné čísla motocyklov než teraz naozaj, ak si spomeniem na finančnú krízu roky 2009-2010, vtedy sa na Slovensku predávalo menej než 2000 motoriek, takže 7500 je veľmi pekné číslo. A ak si pozrieme tie uplynulé roky, tak naozaj to 2009 až 2012 to vôbec nebolo utešiteľné, pretože to bola finančná kríza, málo sa motoriek predávalo, veľmi, veľmi vtedy to boli také časy, spomínam si na to, že dílery mali problémy, až teda prišiel rok 2013, kedy sa schválili skútre na bečkové vodičaky, to znamená, že v rámci bečkového vodičaku ľudia mohli riadiť bežné skútre do 125 kubíkov a vtedy ten nárast prišiel obrovský, dokonca ten dopyt bol oveľa vyšší, než slovenská predajná sieť dokázala uspokojiť predajcovia a importery, vtedy zháňali motorky, respektíve skútre po celej Európe a naozaj ten dopyt bol veľmi, veľmi vysoký aj v ďalších rokoch. Sám vidíš, že to pomerne divoko rástlo. až prišiel rok 2017, kedy prišiel prvý taký mierny pokles, ale ten je celkom ľahko vysvetliteľný. Vtedy, v roku 2016, záverom roka sa museli prihlasovať aj motorky, ktoré nesplňali normu Euro 5, to znamená, že v decembri teda sa hufne prihlasovali motorky, ktoré reálne nemali zákazníka alebo majiteľa teda, ale už museli byť registrované, pretože v roku 2017 by nebolo možné ich oficiálne predať. Potom sa ďalej veselo predávalo. Maličký, maličký pokles prišiel v roku 2020, čo bol teda veľký, veľký COVID. Je to pomerne nízučký pokles na to všetko, čo sa dialo vtedy a koľko mesiacov boli showroomy zavreté, ale však všetci vieme, že motorkovanie je celkom individuálna záležitosť a vtedy naozaj sa dokázalo aj celkom slušne predávať. A potom, čo už vypukol ten trend nárastu, ten je naozaj, naozaj veľmi, veľmi vysoký a dnes sme na čísle 7500 a ja som si takmer istý, že v tomto roku tie čísla budú ešte vyššie. Keď si to vezmeme ďalej po značkách, tak tuto už dlhočízne, dlhočízne roky kráľuje Honda takmer 3000 predaných motoriek s takmer 40-percentným trhovým podielom, to je naozaj veľmi, veľmi slušné číslo. Aj na slovenské pomery Hondy nasleduje Yamaha, BMW, KTM, Aprilia, a Kawasaki a Suzuki sú o niečo ďalej. Toto ma prekvapuje, pretože ten japonský štvorlistok vždy tak držal spolu a tí európsky výrobcovia boli až ďalej, ale teraz vidíme, že Európa sa veľmi, veľmi silno derie dopredu, najmä teda BMW a KTM idú pomerne dosť veľkými skokmi dopredu. Ak si to rozbijeme po modeloch, začneme rovno s kútrami, tak opäť tradičná jednotka na Slovensku, Honda PCX, nasledovaná Forzou a Yamaha NMAX, zamiešala sa nám tam Aprilia, SRGT to je pomerne úspešná. No a ďalšie Hondy, alebo Vespa, Yamaha a máme tam aj jeden SIM, keď si to vezmeme, že ako vyzerajú motorky, tak tu je to úplne akože Honda Show. 8 pozícií z top 10 zaberá Honda týmito modelmi, ktoré všetci poznáme, naozaj veľmi úspešné a populárne modely. A na prvom mieste opäť GSCOR dlhočízne, dlhočízne roky a top 10 nám zatvára Yamaha Tenere 700. Takto sa na Slovensku predávajú motorky počas roka. Táto krivka zvyčajne má iný tvar, než mala v minulom roku, pretože viac sa predá, povedzme, že v marci, apríli a ten maj už tak ako keby klesal. Ale minulý rok, ak si spomenieš, tak naozaj tam bolo pomerne dosť divoké počasie, plus niektorí díleri čakali na príchod motoriek z, z výroby a zo skladov. Takže naozaj tento rok, alebo respektíve v roku 2023, má táto krivka pomerne iný tvar. No a ak si vezmeme, že kde sa predávali najviac motorky, tak je to úplne jasné, že najviac sa ich predá na západe. To vidíš sám, Bratislavský, Trnavský, Nitrianský kraj. Ak k nemu ešte nalepíme ten Trenčiansky, tak tá, tá väčšina toho, čo je tu na západe, je pomerne dosť zretelná. Následuje potom Žilinský, Košický a Prešovský, bansko s takými nižšími číslami. Tuto jasne vidíme, aké motorky sa na Slovensku predávajú. Skútre do 125 tvoria takmer tretinu a ak by sme ku nim priratali aj skútre nad 125, tak je to takmer 40% toho všetkého, čo sa na Slovensku predá, sú skútre. Veľmi populárne u nás sú tradične cestovné endura a naháče, v tomto prípade 26% a 18%. No a potom na chvoste máme Chopper Cruiser, Touring a Supersport a podobne. To už sú naozaj také pomaly až kúsovky, by som povedal. Ak sa pozrieme na takú zaujímavosť, že aké farby sa u nás predávajú, tak najviac okolo tretina sú čierne motorky, Siva 18% a 14% modrých motoriek na Slovensku v uplynulom roku. Ja ešte len zopakujem, že všetky tieto údaje, ktoré sme videli, sú spracované z podkladov Združenia automobilového priemyslu Slovenskej republiky, ktorých dostáva priamo od policie. To znamená, že ku každej motorke my vidíme až na úroveň VIN čísla všetky možné detaily. Zo všetkých týchto údajov sme vyňali 50-ky, 4-kolky, 3 motokrosy, elektrické motorky aj individuálne dovezené kusy. To znamená, že týkajú sa iba nových motocyklov predaných prostredníctvom oficiálnej distribučnej siete na Slovensku a registrovaných na policii v období od 1. januára 2023 do 31. 12. 2023. Motoradiaci, to je z mojej strany naozaj úplne všetko. Keď sa ti toto video páčilo, daj mu like a klikni aj odber nášho kanála, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!